Krásny útorok prajeme, vitajte pri našej relácii Metro dnes. Reportáž bude tropická, pretože vás vezmeme na Tropical Party do materskej školy na Legerského ulici. V štúdiu dostane slovo hovorkyňa mestskej polície, ktorá zhrnie novinky, ktoré zažili jej kolegovia a kolegyne za posledný týždeň. Predtým sme pripravili aktuálne správy z regiónu. Ministerstvo kultúry naďalej nesúhlasí s trasovaním električky pred Slovenským národným divadlom na Pribinovej ulici. Pripomína, že stále nebola predložená štúdia uskutočniteľnosti ani akékoľvek dostatočné dôkazy technického riešenia ohľadom hluku, vibrácií a statiky tejto trasy električky. Bratislavské letisko vybavilo v prvom polroku 2022 spolu na prílete a odlete 500 000 cestujúcich, čo je viac ako za celý rok 2021. V júni pritom bolo odbavených viac ako 170 000 pasažierov, čo je najviac od októbra 2019. Medzi najpopulárnejšie destinácie sa v júni zaradila turecká Antália, druhé miesto si drží Londýn a tretie obsadila Hurgada. Zvýšenie cien pohonných hmôt zatiaľ cestovné v bratislavskej MHD neovplyvní. Upravované bolo minulý rok a v najbližšej dobe ho zatiaľ zdvíhať neplánujú. Hlavné mesto však prehodnocuje všetky poplatky za služby, ktoré poskytuje. Konkrétny zoznam ešte nie je dokončený, rozhodnutie by malo urobiť až nové zastupiteľstvo. Odvoz a likvidácia odpadu zavádza nový zber kuchynského bioodpadu v malých hnedých košíkoch už aj v Novom meste. Týka sa to bytových aj rodinných domov. Nádoby a kompostovateľné vrecká budú distribuované v dvoch etapách. Všetky informácie o zbere a jednotlivé harmonogramy nájdete na stránke spoločnosti. Most SMP je vo veľmi zlom stave, nachádza sa v predposlednom stupni. To je na odbornej škále stupeň číslo 6, pričom celkovo je stupňou 7. Ak by bol most SMP v 7. stupni, jeho stav by bol havarijný. V tomto prípade by bolo nutné uzavrieť komunikáciu. Počiatky výstavby tohto klenotu sa datujú do roku 1967. Hlavnou úlohou mosta bol rozvoj novej bratislavskej štvrte Petržalky. Dúbravka začína s obnovou detského ihriska v parku Pekníkova. Myslia aj na zdravotne znevýhodnených a preto tam bude aj kolotoč pre deti na invalidnom vozíku. Tiež by tam mala byť preliezačka, pribudnutý trampolínky, balančná pružinová lavica, šmíkačka či veľký prížový slimák. Súčasťou obnovy bude aj nová oddychová zóna. Zmeny v navrhovanom novom grafikone vlakových spojov majú zvýšiť efektivitu železničnej dopravy. Smerujú najmä k dlhodobej udržateľnosti procesu jej zabezpečenia a financovania. Pre väčšinu súčasných cestujúcich bude zmena znamenať zrýchlenie doby cesty do Bratislavy či komfortnejšiu prepravu nepreplnenými vlakmi. V redakčnej pošte sme s veľkým predstihom mali pozvánku na záver školského roka na Tropical Party do materskej školy na Legerského ulici. V krásnom letnom počasí sme sa plní očakávania ponorili do úžasnej atmosféry, ktorú vytvorili šikovní škôlkári a predškoláci, aktívni rodičia a hlavne pani učiteľky. Pod taktovkou temperamentnej riaditeľky materskej školy Kataríny Kleinovej sme sa v areáli škôlky na niekoľko hodín ocitli v pestrofarebnom, voňavom a rytmickom Karibiku. V redakčnej pošte sme už dlhšie mali pozvánku na záver školského roka na Tropical Party do materskej školy na Legerského ulici. Plných očakávania nás medzi prvými v havajsky vyzdobenom areáli privítali malé i veľké hostesky. 10 písmen názvu Legerského vymenili škôlkári za 10 krátkych slov. Láskavosť, empatia, gramotnosť, etika, radosť, súdržnosť, kamarátstvo, edukácia, hra a oddych. Nestačili sme ani dočítať a dvor sa pestrofarebne zaplnil. V tropickom počasí a v tropickej atmosfére počas celého bohatého programu dobre padlo osviežujúce občerstvenie. Najpopulárnejší bol, veď ako inak, zmrzlinový stánok. Ťadová pochúťka na všetky jazyčky. Školka na Legerského je najlepšia. V jednom tikibare ponúkali čapované nápoje, v druhom servirovali osviežujúce ovocie. Mamičky prispeli domácimi koláčikmi a slaným pečivom. Ohľad a smet bolo postarané, program sa mohol začať. Ako sme vás radi mali,
Dovidenia, predškolák. U nás ťa mal každý rád. Naučili sme ťa mnoho, nezabudni, že začínal si na Legerského. Budú takú komunitu medzi rodičmi, deťmi aj učiteľmi, čiže určite fajn. Naozaj tie akcie sú super, tá komunita tu funguje výborne, aj pani učiteľky, takže my sme veľmi spokojní. Dieťa aj spokojné? Veľmi, hej. Ani 100-kilogramová čínka nie je žiadny problém. V lete do plaviek sa predsa musia dostať do formy aj chlapci a kvôli bicepsom a pekáču buchieť na bruchu stojí za to sa trocha spotiť. Starostlivé kamarátky to na pláži ocenia, rady poupratujú a pomôžu. Aj sa nejako zapájate do príprav takýchto podujatí, lebo táto škôlka je tým známa, že ich má viac? Áno, zapájame sa. Keď nás pani učiteľky oslovia, tak sa zapájame. Manželka je členkou občianskeho združenia Zelená deťom, tak zabezpečuje aj chod takýchto vecí a snažíme sa niečo upiecť, navariť a takéto veci. A teraz z pohľadu detí, ako sú tie vaše deti tu spokojné? Naše deti sú tu veľmi spokojné. Na Legerského pláži odrazu zaútočili žraloky a krásna Pamela z Baywatchu, učiteľka Tina, musela s nasadením života zachrániť dovolenkujúce krásky. Sama ostala obklopená nebezpečnými žralokmi. Boli to poriadne nervy, ale v poslednej chvíli zasiahol jeden z oteckov alias Mitch Buchanan, žraloky rozohnal a umelým dýchaním Pamelu zachránil. Učiteľkám predškolákov a pani zástupkyni sa kyticami kvetov poďakovali vďační rodičia. Lúčili sa aj deti, ktoré presne vedeli, kvôli čomu je Tropical Party. Že oslavujeme dačo. Ako keby taká party pri mori a na pláži, zabávame sa tam a robíme včeliaké scénky. Toto je posledná party, že my už potom ideme do školy. A naša riaditeľka je zábavná. Áno, a v čom je zábavná? Vie tancovať a nám robí party. A vymysle ďalšie veci také, čo oslavujeme. Veru, na škôlkárskom dvore sa z čista jasná objavila svetoznáma hviezda a potvrdila, že je naozaj zábavná. Za profesionálnych tanečníkov narýchlo zaskočili ochotní miestni oteckovia. Toto je bežný úbor učiteľky? Nie. Toto je v rámci paródie. Parodovala som Beyoncé, takže dovolené. Koľko trval ten nácvik? To boli oteckovia? S oteckami 2 týždne vo voľnom čase aj cez víkendy. Deti odchádzajú. Nevyjde z oka aj slzička? Vyjde. Vyšla už aj cez týždeň, keď sme mali generálku. Takže áno, slzičky vyšli, verím, že aj rodičom. Dajme dolu okuliare, či tam nejaká slzička je. No. Koľko trvá nácvik takéhoto celodenného programu? Dá sa povedať, že niečo vyše mesiaca. Sme sa pripravovali
aj v rámci pobytu von a pani učiteľky v triedach. Pomohol vám niekto s organizáciou? Pomohli nám rodičia, tak ako stále pri každom našom spoločnom podujatí prípravou občerstvenia, ale aj sponzori, ktorí zabezpečili zmrzlinu, čapovanie kofoly, no a samozrejme účinkujúci, s ktorými sme tiež úzko spolupracovali v dostatočnom predstihu. Tak oteckovia, koľko vám trvalo natvičiť takýto program? Bolo to veľmi emocionálne namáhavé a neviem, tak sme robili, že za dva tréningy to bolo hotové. Koho vás musela pani učiteľka nahovárať? No, v skutočnosti sme len tak jedného pekného dňa odnesli deti do škôlky a pani učiteľka si nás zobrala bokom a bolo dohodnuté, čiže nie je dlho. Máte tanečný talent, alebo to je tak same od seba? Určite, no pani učiteľka vytušila v nás tie skryté talenty, čiže odchytila nás a rýchlo sme sa všetko naučili a podali sme skvelý výkon. Legerského je najlepšia škôlka Bratislave, ako takú riaditeľku, jak teraz majú a čo nás naučila za 3 hodiny tréningu. Ja som talentom, úplne antitalent, ako, čo sa týka tanca, ale akože za 3 hodiny sme to dali. Vynikajúca aktivity, vidno, že to tu žije. A myslím, že vo všeobecnosti nie len deti, ale aj my rodičia sme si prišli na svoje a veľmi sa tešíme týmto akciám. Viac tancujúcich mockov do škôlok a kreatívnych pedagógov. Každý rok vám nejaké deti odídu. Nie je vám za nimi smutno? Nevíde nejaká slzička, ľútosť? Teraz áno, však Tinka vlastne mala predškolákov, dneska sme sa s nimi lúčili, takže Tinka, povedz ty. No ja som veľmi plakala, ako držala som sa, chcela som sa držať hrdinsky, ale nedala som to, ale deti mi budú chýbať, veľmi ich ľúbim, naozaj, a no uvidíme, prídu noví septembri, zase budem plakať o 4 roky a tak ďalej. Videli sme vás, že účinkujete prakticky v každom programe. Baví vás to? Nacvičujete to? Alebo vás musia nútiť nebodaj do toho? Tak baví nás to, preto by sme to ináč nerobili. Toto bol vlastne môj sen o 14 rokoch, robiť škôlke. Tak mňa to veľmi baví a dúfam, že to aj vidno. Že to robím naozaj. Robím to naozaj s radosťou. Ja to robím tiež veľmi s radosťou, to bol môj sen od malička byť učiteľkou a je to fakt akože poslanie. Taký, čo majú deti najradšej? Najradšej nátierky, malinovky a meso na šťave. A nie sú rozmaznané, zjedia všetko? Zjedia, ešte na duplu prídu. A chutí aj učiteľka? Jasne, že chutí, každý deň všetky majú obedy, všetky. Ešte prídu aj oni na duplu. Ak nás teraz sledujú rodičia, ktorých detičky navštevujú našu škôlku a chcú sa ku nám pripojiť do našeho tímu, do občianskeho združenia, aby nám pomáhali, tak budeme veľmi radi, keď sa obrátia buď na mňa, alebo na pani zástupkyňu Katku Kleinovú. Nebude ešte neskôr nejaké ďalšie dieťa, ktoré bude chodiť do tejto škôlky? Musím povedať, že mi to napadlo, že... Že mi to bude až ľúto, keď v podstate z tejto škôlky vypadneme, keď starší už mladší už pôjde do školy. Dnes máme perfektnú akciu. Bohužiaľ som väčšinu z nej zmeškal, ale ľudia sú nadšení, hovoria, že to je to najlepšie, čo tu v okruhu dvoch míľ za posledných niekoľko rokov bolo. Takže ja sa teším, ako škôlka tu na Legerského funguje. Čo by sa na tejto škôlke dalo zlepšiť v budúcom školskom roku, prípadne ako im pomôcť? Cez prázdniny plánujeme zrekonštruovať byty a spojiť ich so škôlkou. Za mňa veľké ďakujem pani zástupkyni a aj všetkým pani učiteľkám, vychovávateľkám, kuchárkám, jednoducho všetkým, ktorí sú tu a túto akciu zorganizovali. Bratislavskí mestskí policajti majú aj počas letných prázdnin v uliciach hlavného mesta plné ruky práce. V minulom týždni zachraňovali podchladeného muža z vod Dunaja a pomáhali aj seniorke, ktorú postihli zdravotné ťažkosti. V dnešnom vysielaní si povieme aj niekoľko rád, ako sa vyhnúť kolapsu z tepla.
V tejto chvíli vítam v našom štúdiu hovorkyňu Mestskej polície Bratislava Barboru Krajčovičovú, ktorá nám zhrnie udalosti z minulého týždňa. Dobrý deň, prajem. Vítajte u nás v štúdiu. Dobrý deň, ďakujem. Tak čo by to bol za rozhovor, ak by sme nezačali štatistikami na úvod? To znamená, povedzme si tú skladbu prístupkov za minulý týždeň, kde mali vaši kolegovia najviac zásahov, ktoré porušovania prevládali. Do nášho zápisníka sme za uplynulý týždeň zapísali celkom viac ako 1900 udalostí. Najviac zastúpenými porušeniami boli opäť tie spáchané v oblasti dopravy. Týchto bolo celkom 870. V našej miere sme riešili aj porušenia na úseku verejného poriadku, ďalej nepovolenú konzumáciu alkoholu na verejnosti. Nezaostávali ani prípady nepovolených exteriérových sedení v podnikoch, taktiež priestupky proti majetku, ale aj priestupky proti občianskému spolunažívaniu. Za neplnenie si povinností pri venčení sme riešili jedného majiteľa psa. No a už niekoľkýkrát za sebou sa najprístupkovejším miestom stalo opäť Tyršovo nábrežie, odkiaľ evidujeme 51 porušení. V Bratislave našli naše hliadky aj 4 staré vozidla, jednu nelegálnu skládku odpadu a rovnako aj 2 poškodené dopravné značky. No a s pracovníkmi rýchlej zdravotnej pomoci sme spolupracovali 5-krát a slabodu zvierat sme privolávali k jednému zatulenému psíkovi. Prejdeme teraz už k jednotlivým situáciám, s ktorými ste sa museli, alebo teda vaši kolegovia, vysporiadať. Priam až život ohrozujúcu riešili počas víkendu na brehu Dunaja udalosť. Čo sa tam stalo? Áno, v sobotu krátko po 1:30 popoludní sme prijali oznam na našu linku 159, kde nás informoval kajakár o zvláštne správajúcej sa osobe na Petržalskom brehu Dunaja. Mal také podozrenie, že by sa mohla utopiť, alebo teda nebol si istý, že čo tam tento človek robí, takže pre istotu nám zavolal. Náš operačný i hneď na miesto vyslal našich petržalských policajtov. Keď dorazili do lesíka medzi Starý a Prístavný most, tak našli na kamennom brehu pri Dunaji ležať muža, takže mu trčala z vody iba hlava, teda celý bol vlastne ponorený. Mestskí policajti vošli za ním do vody a vytiahli ho z nej. No a muž bol viditeľne podchladený, dokonca mal jednu ruku celú sfarbenú do fialova. Hliadke tiež prezradil, že navyše trpia aj epilepsiou. Naši policajti mu preto i hneď poskytli prvú pomoc a privolali záchranárov, ktorí ho následne previezli do nemocnice na Antolskú ulicu. Tak našťastie sa tento prípad skončil šťastne, ale ja si spomínam, že taký podobný sa udial aj pred rokom. Áno, tiež, tuším, to bolo ale v auguste, ale teda tiež počas leta sa naši petržalskí policajti zaoberali prípadom chlapca, ktorý sa taktiež nachádzal vo vodách Dunaja a navyše bol aj mentálne postihnutý. Chlapca prúd našťastie nestihol vziať alebo teda stiahnuť, a to vďaka pohotovej reakcii ako obyvateľov, tak aj našich, ktorí nás teda na neho upozornili, ale aj teda aj našich kolegov, ktorí tam naozaj prišli do niekoľkých minút. No a preto by som chcela aj ľudí poprosiť, aby v prípade, ak uvidia podobnú situáciu, sa neváhali na nás bezodkladne obrátiť prostredníctvom našej linky. Ale máte pravdu, že bolo šťastie, že minulý rok ten chlapec aj muž vyviazli živý. No a veríme, že takýchto prípadov bude čo najmenej, alebo teda žiadne, aby si ľudia naozaj dávali veľký pozor. A vďaka samozrejme patrí aj tomu človeku, ktorý ohlásil a skontaktoval i hneď pomoc. Áno, aj my sme vďační za takýchto všímavých ľudí. No a poďme ďalej. Nebol to jediný závažnejší prípad, ktorý ste riešili minulý týždeň. Pomoc museli poskytovať aj seniorke, ktorá zostala doslova uväznená vo vlastnom byte, sama bez akékoľvek pomoci. Tak toto je naozaj také veľmi strašidelné až doslova. Áno, v sobotu predpoludním bola naša hliadka z útvaru zásahovej jednotky a kinológie vyslaná na Jedlikovú ulicu v Starom meste. Kontaktoval nás totiž znepokojený obyvateľ jedného z tamojších bytov. Uviedol, že on sám sa aktuálne nachádza hospitalizovaný v nemocnici a už určitý čas sa nevie dovolať jeho partnerke, ktorá teda sa má nachádzať v byte na tejto ulici. Seniorka bola navyše podľa jeho slov silnou diabetičkou a teda mal strach o to, či sa s ňou náhodou niečo nestalo. Naši mestskí policajti preto bezodkladne smerovali na toto miesto. Na klopanie hliadky, ale aj susedov, ktorí sa o to pokúšali, predtým nikto nereagoval v byte. Našťastie sa podarilo našim policajtom získať kľúče od bytu od samotného oznamovateľa a teda dostali sa dovnútra, a to už aj za prítomnosti správkyne tohto bytového domu a rovnako aj kolegov zo štátnej polície.
Našli tam približne 70-ročnú seniorku, ktorá sedela naozaj veľmi vyslabnutá na posteli. Bola síce pri vedomí, ale teda nedokázala s policajtmi vôbec komunikovať. Po tej zdravotnej stránke vôbec nevyzerala dobre. Nevládala sa hýbať a zároveň sa aj celá triasla. Takže okamžite sme jej poskytli, ako aj v predchádzajúcom prípade, prvú pomoc a privolali na miesto posadku rýchlej zdravotnej pomoci, ktorá ju následne previezla na vyšetrenie do nemocnice. No a policajti následne byt aj za prítomnosti, teda správkyne tohto bytového domu, uzamkli a vrátili kľúče jej druhovi. Tak našťastie, toto bol prípad so šťastným koncom, s happy endom. Kto vie, ako by sa to skončilo, keby ten pán, ktorý bol hospitalizovaný, nekontaktoval vás a neprišli ste tam včas, pretože nasledujúce, aj o tom sa budeme nasledujúcich chvíľach baviť, nasledujúce dni veštia veľmi vysoké teploty a horúčavy, takže ak by náhodou pani zostala sama bez pomoci, kto vie, ak by sa to skončilo. Áno, áno, opäť sme radi, že nás na to pán upozornil, on mal podľa našej, čo nám skonštatovala naša hliadka, mal veľký strach o ňu, tak predsa len je to jej partner, takže sme radi, že nás na ňu upozornil a sme radi, že to dobre dopadlo. No a ako som teda naznačil, nasledujúce dni budú horúce a preto ste aj vy teda na sociálnych sieťach už začali upozorňovať ľudí na blížiace sa dní. Mnohí sa samozrejme tešia, pretože sa budú môcť okúpať alebo opaľovať, ale naozaj si treba dávať pozor. A teraz skúste dať našim divákom nejaké rady, čo by mali robiť a čomu sa majú vyvarovať. Nie sme síce zdravotníci ani lekári, ale teda každé leto sa stretávame s prípadmi, kedy ľudia skolabujú a to v dôsledku extrémnych horúčav. A preto sme sa, ako ste vypovedali, rozhodli ľudí upozorniť na to, že opäť príde ďalšia vlna horúčav a teda dať im zo pár rád a odporúčaní, ako sa správať v takéto dni, čo nepodceniť a teda, aby sme takýmto prípadom predišli. Preto sme zhrnuli niekoľko všeobecných rád. Ja spomeniem naozaj len niektoré. Najdôležitejšie je piť počas dňa veľa vody, to je takéto základné pravidlo. Dospelému človeku je odporúčané napiť sa minimálne 3 litrov vody, ideálne nesladenej, vyhnúť sa, pokiaľ je to možné, alkoholu, taktiež nepiť vo veľkých množstvách kávu. A teda pokiaľ sa ľudia budú pohybovať mimo domu, tak je ideálne mať pri sebe napríklad fľašku s vodou, aby sa kedykoľvek mohli napiť. Ďalej, veľmi dôležitým bodom je aj strava. Treba sa stravovať ľahšie, nie jesť žiadne ťažké jedlá, ideálne uprednostniť veľa zeleniny, najmä tej, ktorá obsahuje vodu, napríklad úhorky alebo melóny. Taktiež v extrémnych horúčavách je prirodzené nosiť ľahšie odevy, teda nejaké vzdušnejšie materiály a oblečenie svetlej farby, lebo teda čierna, ako všetci vieme, priťahuje slnko, takže ideálne teda svetlejšie farby voliť a nezabúdať samozrejme aj na pokrývku hlavy. Pokiaľ to nie je nevyhnutné, tak odporúčam ľuďom nevychádzať, keď sú tie horúčavy najväčšie, to znamená v čase od 11. do 15. hodiny. No a častým dôvodom kolapsu z tepla je napríklad aj dlhodobejšia prítomnosť v priestoroch, ktoré sú prehriaté. Takže vetrať sa odporúča iba ráno, alebo teda skoro ráno, kým ešte nie je také teplo, alebo teda naozaj neskoro večer, počas dňa nie. No a taká posledná rada, keďže v dnešnej dobe má už takmer každý alebo väčšina ľudí klimatizáciu, tak je vhodné nejakým spôsobom to regulovať tak, aby neboli veľké teplotné rozdiely medzi vonkajším prostredím a klimatizovaným interiérom. Tak to boli rady, ako predísť kolapsu. A teraz si ešte povedzme niečo o prvej pomoci veľmi stručne. Keď niekomu teda už príde zle, čo máme v takom prípade robiť? Tak ideálne je najprv tohto, nazviem ho postihnutého, preniesť alebo presnúť z toho slnka do najbližšieho tieňa. Taktiež ho uložiť do polohy, do takého polosedu, prípadne teda do polohy ležmo s podopretou hlavou. Treba takéhoto človeka okamžite nejakým spôsobom ochladiť. Ľudia môžu použiť napríklad vlážnu vodu, alebo teda ho nejakým spôsobom ovievať. Vylúčené tiež nie je napríklad dať vrecko s ľadom do úteráka, zabaliť ho teda do úteráku a prikladať ho veľmi opatrne na či už krk alebo podpazušie. Čiže určite nie nejak veľmi studenou vodou ho v rýchlosti obliať alebo podobne, aby teda nemal z toho šok. No a teda ďalej poskytnúť postihnutému aj po malých dávkach vlažnú vodu, najlepšie nesladenú. No a v prípade, ak teda toto nezaberie, tak vyhľadať lekárskú pomoc a ak takýto človek upadne na
napríklad do bezvedomia, tak okamžite kontaktovať rýchlu zdravotnú pomoc. Ja vám ďakujem veľmi pekne za cenné rady. Verím, že si ľudia vaše rady a odporúčania vezmú k srdcu a teším sa zase na stretnutie opäť o týždeň. Ďakujeme, ja veľmi pekne, že som tu mohla byť. Aj dnes nás v štúdiu navštívila hovorkyňa Mestskej polície Bratislava Barbora Krajčovičová. Milí televízni diváci, útorkové vydanie relácie Metro dnes sa končí. Zajtra si nás však nezabudnite naladiť opäť, pretože pre vás budeme mať pripravené nové informácie z nášho hlavného mesta. Všetko nájdete na našej stránke www.tvbratislava.sk alebo na Facebooku Televízie Bratislava. A ak by ste mali nejaký kritický podnet alebo postreh, ktorým je potrebné sa zaoberať, neváhajte nás osloviť, radi vám pomôžeme. Môžete nám ich posielať na mailovú adresu redakcia@tvba.sk. Prajem vám ešte pekný zvyšok dňa a dovidenia.